Milí diváci, vás vítam pri tomto ďalšom videu a určite si pamätáte toto miesto. Z tohto miesta som už čítal knihu Kde všade sa nezomrel od Peťa Popluhára a povedal som si, že obnovím znovu túto sériu, ale s takou malou obmenou, bude to taký malý experiment. Budeme čítať odbornú literatúru, a teda anatómiu človeka. Takže ja som zvedavý, aké na to budú ohlasy. No a začneme v podstate hneď s kapitolou na začiatku. Osteológia. Takže pohodlne sa usadte alebo robte čo chcete a vypočujte si kapitolu osteológia. Všeobecná osteológia študuje všeobecnú stavbu kostí. Kosti doplnené chrúbkami a pospajané rôznymi druhmi spojení vytvárajú kostru. Kostra predstavuje pasívnu súčasť pohybového systému lokomotorického aparátu. Okrem toho má aj iné, nemenej dôležité funkcie. Chráni životné dôležité orgány, mozog, srdce, pľúca, pečeň a tak ďalej, je sídlom krvotvornej kostnej drene a je dôležitým rezervuárom vápnika a fosforu. Kosti sú tvorené kostným tkanivom. Toto tkanivo sa makroskopicky vyskytuje v dvoch formách. Kompaktná časť. Pri pohľade voľným okom na homogénnu štruktúru v mikroskope môžeme vidieť zložitú stavbu kostného tkaniva, haversové systémy. Trámcovitá kosť, alebo tá trámčina, je spongiózna, hubovitá, je tvorená trámcami rôznej hrúbky a usporiadania. Usporiadanie trámcov závisí od zaťaženia kostí a aktuálne sa mení. Priestory medzi trámcami sú vyplnené krvotvornou kostnou dreňou. Každá kosť je tvorená trámcovitou aj kompaktnou kosťou, čo znamená, že všetky kosti obsahujú krvotvornú kostnú dreň. Kompaktná kosť sa nachádza vždy na povrchu, trámcovitá kosť vnútri. Kvantitatívne zastúpenie kompaktnej a trámcovitej kosti sa líši v závislosti od typu kostí. Každá kosť má komplexnú stavbu. Povrch kosti je krytý okostnicou, periostom, okrem klbných ploch, ktoré kryje klbová chrúbka. Periost je väzivová membrána pomerne pevne pripojená ku kosti, dá sa však zlupnúť. Plní dve veľmi dôležité funkcie. Privádza do kostného tkaniva krvné cievy a nervy a tak zabezpečuje výživu kosti. A poskytuje bunkový materiál pre rast a regeneráciu kosti. Diafýzy dlhých kostí rastú do hrúbky práve vytváraním kostného tkaniva periostom. Kosť zbavená periostu, napríklad traumou, čiže úrazom, je zbavená výživy a odumiera. Podľa tvaru rozlišujeme tri základné typy kosti, ktoré sa líšia nielen vonkajším tvarom, ale aj vnútorným usporiadaním v závislosti od hlavnej funkcie, ktorú príslušné kosti plnia. Dlhé kosti sú predovšetkým kosti končatín podieľajúce sa na vykonávaní pohybov. Stredná časť dlhej kosti, diafýza, je tvorná kompaktnou kosťou. Diafýza obsahuje dreňovú dutinu, cavitas medullaris, ktorá je vyplnená kostnou dreňou, medulla osium. Konce dlhej kosti, epifýzy, sú tvorené spongióznou kosťou a len na povrchu je tenká vrstva kompaktnej kosti. V epifýzach dlhých kostí sa nachádza krvotvorná kostná dreň, v diafýze tuková kostná dreň. Krátke kosti sa vyskytujú na takých miestach skeletu, kde sú vystavené tlaku pri pohyboch, ako chrbtica, zápestné a prihlavkové kosti. Krátka kosť je vybudovaná zo spongióznej kosti a na povrchu sa nachádza tenká vrstva kompakty. Ploché kosti vytvárajú tzv. Schránky pre životne dôležité orgány, kosti lebky, rebrá, hrudná kosť, krídlo bedrovej kosti. V týchto kostiach je rôzne hrubá vrstva spongióznej kosti uzavretá medzi dvomi vrstvami kompaktnej kosti. V plochých kostiach lebky sa spongiózna vrstva nazýva diploe. Vývoj a rast kosti, osifikácia. Kosti sa vyvíjajú a rastú desmogénou a chondrogénou osifikáciou. Desmogénna osifikácia sa uskutočňuje vo väzive. Vo väzive vznikajú činnosťou osteoblastov ostrovčeky kostného tkaniva, ktoré sa zväčšujú a splývajú. Tak vznikajú napríklad ploché kosti lebky a týmto spôsobom rastú aj dlhé kosti do hrúbky, tzv. Osifikáciou z periostu. Ďalej je tu chondrogénna osifikácia. To znamená prestavbu chrúbkovitého modelu kosti. Takto vzniká väčšina kostí. Kostra plodu je spočiatku chrúbkovitá,
Chrupkovité tkanivo je postupne nahrádzané kostným tkanivom. Miesto, kde začne prestavba chrupky na kostné tkanivo, sa nazýva osifikačné centrum. Kosť môže mať viaceré osifikačné centra. V dlhých kostiach vznikajú osifikačné centra postupne. Prvé sa nazýva primárne osifikačné centrum, nachádza sa v strede chrupkovitého modelu kosti, v diafíze. Ďalšie označujeme ako sekundárne osifikačné centra. Zjavujú sa v koncových častiach chrupkovitého modelu, v epifízach. Na rozhraní kostného tkaniva, tvoreného primárnym a sekundárnym osifikačným centrom, to jest na rozhraní diafízy a epifízy, zostáva až do ukončenia rastu vrstva chrupky, ktorá je miestom rastu do dĺžky. Tu sa doplňa chrupkovitý materiál, ktorý sa prebudováva na kosť. Ide o rastovú chrupku, epifízovú chrupku. Jej poškodenie, napríklad pri úraze, môže mať za následok poruchu rastu kosti. Kosti v priebehu celého života podliehajú prestavbe tkaniva v závislosti od svojho mechanického zaťaženia, ale aj v súvislosti s metabolizmom vápnika, hormonálnymi vplyvmi a tak ďalej. Takže to bolo na začiatok niečo o všeobecnej osteológii. A v ďalšej časti sa môžete tešiť na kosti lebky. Takže hovorím, ja som zvedavý, aké budú na toto ohlasy. Ja si myslím, že by mohli byť celkom fajn, pretože niekto fakt sa učí tým, že počúva, teda radšej počúva, ako si to číta. A napíšte mi do komentu, čo si o tomto myslíte. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.